Takže čaute ľudia, vítam vás do nového videa. Dneska som tu zase s kamošom a ideme jesť tradičné japonské jedlo, sushi, takže tak. Na budúce vyjde ďalšia časť videa, to bude MHD Brno, tak dúfam, že sa vám bude páčiť hlavne toto video. No, a ja tu idem teraz objednať nejaké tie drinky. Tak, dávam nejaký... chceš aj ty? Jam, výborné. No tak hej, nejaký drink. Som ti dal drink, tu máš. Takto. Drink, dáme si sem. Poď. Inak spravím. Počkaj. Takto. Dám si to sem. Takto by ste mohli fanúšici vidieť lepšie. Dobre. Tak, ja si vypijem toto pivko, čiže to je pineapple cream soda. A ak by ste toto, ja si objednám na to. A ja vám poviem, čo to na to. Sú to takéto hrozienka, alebo tak, ktoré sú vlastne iba hrozienka a veľmi smrdia. A nie, že len smrdia, ale väčšina ľudí ich nemá rád, skôr je to také japonské jedlo a ja som to už mala a neviem, prečo to pre mňa smrdí. Možno pre niektorých nie. Takže... Díky psu, dáme si troška štípové, alebo štípy. To palivo omáčku. Ale more, to nie je palivo omáčka, to je sojovka. Nevidím, to je... Keď soy sos. Dobre, objednáme niečo. Ja niečo objednú. Toto som si ja vlastne Ja niečo objednú. Toto som si kúpil, tento seafood plater. Ja vám to ukážem, no už sa to nesie. Toto. A pozerajte sa na to, aké je to. A? Takéto. Ježišmaria, nevidím. Tak toto vyzerá, oh my goodness, to je pekné. Prečo som to zobral? Kde sa to dostane? Trošku ja kameru nahnem, aby to bolo lepšie. Dobre, už nechám tak radšej. A ideme papkať. Tak. To je taký dobrý krab. To si napolievku, dobrý. Ty máš hrybu. Ja nemám hrať. Ja nemám rád práve rybu. Inak nie idem. Dobre, už je to zjedené. Už je to fakt zjedené, takže... Dobre. Poď. Delicioso. No. What the? Počkať. No to, že nikdy... Dávame krapsy. Kde sa obsluhol? A inak obsluha nám zobrala, to nie. Počíname sa, na tu máš, som ti objednal tento krapstick. Aby ste videli fanúšici. Kde sa objednáva? Tak to je toto. Taký krabovský. Krapstick. Krapstick je také, neviem, ak ste videli už fanúšici niekedy tú rozprávku, že mali alumíci, tam by to malo byť, že oni tam jedli taký ten krapstick a teraz som si neistý. Dobre, zase. Dámy a pánové. Dáme si tento vanilla soft serve. Vidíte to, fanúšici? Počkaj, ja si tú kameru. Aha, dobre. Dúfam, že už vidíte naozaj. Aspoň tú vanilla soft. Vole! No, dobre, kľud. Takže, ja tu mám takýto, že lyžičku. Neviem, prečo to... Kde sa to vlastne objednáva? Čo sa tu robí? Kde sa to objednáva? Nie, poď, sadni si naspäť. A vidíš, nad týmto pásom máš takú tabuľku, že Ocean Sushi, click to order. Tam
akú vlnu tam máš. Tak. Si objednám sushi, normálne, toto by ste mohli poznať. Yes? Yummy. Ty si mi zobral, to bolo moje sushi. Tak na to máš. Toto je úplne originál sushi, ale že úplne. Rodinky moc nemusím. Vieš, čo týmto Robloxy? Mohli by sme ďalšie video, by sme mohli dať 99 a uvidieť fanúšikovia, ktorí nemajú Gaming Alpha, tak sa môžu pozrieť, že to vie. Že mohli by sme ho otestovať, ja ho mám super nervy. Samozrejme. Akože mohli by sme to spraviť po tom videu, čo vlastne budem nasledovať, pretože ja budúce video budem točiť MHD Brno. OK. Sorry, fanúškovia, na to video ja neprídem, nebude sa mi dať. Áno. Tak dáme mochi waffle. Mochi waffle. A obsluha. Ty kokos, to čo je za mačku? Ja vám to ukážem, keď si zase niečo objednám. No, to je nejaké špeciálne, no si tu dám. No, ja nemôžem prémium jednu, tak to čo? A že aký drink Ježiš, to je objednám? taký mes. No, to je mes. Toto, ja si neviem, čo môžeme... Onigiri, what the? To je ako z toho. A koľko nás to vyjde? Hej, kimčičko, ja si objednám kimčičko, vieš čo? Kimči. Ale koľko Robloxy, nevieš, koľko nám to vyjde peňazí za toto, všetko? Ale za toto sa myslím, že neplatí, neviem. To sa platí, za všetko sa platí, nie že je zadarmo. Na Slovensku maximálne tak. Isto. A podľa mňa aj všade. Všade sú takto platí. Ja ti objednám To ja si budem musieť... Ja by som zaplatil 185 do 100 šíny. Boba. Ja objednám bobu. Dobre. Na tu máš. Ja som ti objednal kávovú boba. Ja som mal merunový drink. To vyzerá tak Počkaj, hranolky. Ja ich chcem stihnúť. Počkať. Stojte. Mám ich. Áno, mám ich. Ja som ich stihol, neviem ani ako. Ota. Ja mám tam aj šalát s nimi. No, fanúšici, počkajte, ja skúsim zasnúť svetlo, aby ste lepšie videli. No, vidíte lepšie, fanúšici? Dúfam, že teda hej. Napíšte do komentárov. No, to neviem. Kde sa hranolky sa... Ja som ti ukradol hranolky, no. No, to je jedno. Ideme jesť sushi. Najlepšie sushi na svete. No a úplne som zabudol na ten interiér, ako to tu vlastne vyzerá. Takže ja vám tu dám takú prohlídku. Vlastne to je ten, čo víta tých Sakura. Či Takura. To je šéf-kuchár. Čo keď to je Naruto? Poďme hore, nie? Alebo počkaj, čo je to? To je nejaký event. Valentín. Veď včera bol update. Včera to bol update. No, ukážka, sú nejaké špeciálne jedlo. Akože hej, ale to je skoro to isté ako keby. Nie je to akože tu nič čakaj. Nechcem lepšie. Vlastne. Jestli. Ale ak chceš, poď za mňou a tu ja ťa môžem doviezť aj na terasu, poď. Môžeme ísť na terasu. Sem. Sadkáme si. Môžeme ísť na terasu. Toto je krása, čo? Toto je krása. Tak. Salmon to... Robloxy, mohli by sme niekedy aj Rivals natočiť, vieš, že ťa to nebaví, ale mohli by sme skúsiť. Akože hej. No. To je jedno.
Ja mám asi, teraz mám 12 kg striklov. Dobre. Objednal som salmon toro, no dajme si. Tak, To bude a striklov. objednám nejaký tento seafood plate, alebo jak sa to vysloví. Dobre, dám toto sem. Toto plus Sojovku nám dali. Tak, a už mi ide objednávka. Už mi ide. ja som si prebať. Tak, a môžeme si užívať krásnu papaničku. Super. Mám toto. Ja som už zjedol. Teraz, 3500. ja, Čo? ak dáte like, skočím z tejto výšky. A z akej? Počkaj, aj z tejto. Aha. Skočím do balkónu, ak dáte aspoň jeden odber. No, takže video už za chvíľku skončí. Ale... Dobre, dúfam, že ste všetci ten odber dali a ja to idem skúsiť. Áno, dúfam. Coca-Cola Light. Bum. Dobre, spadli sme. Rada. A inak ja som zjedol 3570 kúskov sushi, ale hoci čo, nemusí to byť len sushi. Akože. Tak. No, takže poď sem sa postaviť vedľa mňa. Počkaj, Čo robíš? to si zatočil túto kódu šťastie. Rozkladám preto etičku. A ja si točím, počkaj. Čo to je? Prosím, niečo dobré. Čo to točí? Yes! 150 kúskov sushi. Počkaj, čo? Niečo sa deje? Toto tu máme. Asi po toho nie. Čo? A čo mám Oh robiť? my god! Čo mám? Prečo sa to stále Ty točí? Robloxy, pozri sa! Ale sa to stále Kúkaj, ja mám točí. zavitlik. Ja som prehral. Čo je? Kúkni, mám tu špeciálnu výzvu. Sa máš. No tak poď sa postaviť vedľa mňa. Je to ľahké, kúkni. Len sem pôjdeš. Tuto. To bolo A ukáž si, a čo to robí vlastne? No, tak kde si? Už musíme video ukončiť asi. No nič to nerobí ani ten... No tak čauste fanúšikovia, vidíme sa v ďalšom videu. Tak počkaj. 99. Ježiš, stoj. Alebo Stile Brainrot. Alebo možno MHD Brno. Takže, dúfam, že sa Alebo video Human páčilo. Barbecue. Hej, dúfam, že sa video páčilo. Ďalej bude buď Stile Brainrot, 99 Nights in the Forest, alebo MHD Brno. Ešte by som sa mohol... Alebo Human Barbecue. Hej, možno. No dobre, dúfam, že sa vám video páčilo a zase my sa uvidíme u ďalšieho videa. Takže čau!